Takže čaute, ja by som vám dneska chcel ukázať, ako stiahnete Bandicam. Takže, Bandicam. Tak, zapnete si voľaký internet, je úplne jedno aký. Sem do tejto hornej kolónky napíšete www.bandicam.com. Tak, dáte si, že download. Nebudete klikať žiadne blbosti, ale kliknete len toto. Ono sa vám to začne sťahovať a potom to hneď máte. No samozrejme, že odťukáte veľaké blbosti. Takže, hlavný, keď si dáte tieto 3 bodky, tak sa vám ukáže, kam si budete tie veci ukladať. Video. Tu si môžete nastaviť, že napríklad kam chcete si, ako chcete, aby sa vám začínali videá, čo musíte kliknúť. Ja to mám na F9 a tu máte pozastaviť. To keď chcete spraviť napríklad strih vo videu. Obrázok, to máte napríklad F11. No. Nadstaviť. Toto je, keď toto direkt otvorí v hlavnom okne, znamená, že chcete natáčať voľakú hru, a toto, keď chcete natáčať obrazovku, ako natáčam teraz ja. Takže ja si nechám samozrejme toto. Potom nastavenia. Keď chcete, aby vás bolo počuť, dáte si toto. A keď nechcete, tak vypnete doporučené. Ja si nechám toto, dám OK a Bandicam máte nastavený. To je všetko. Nie je to moc ťažké, môžete si ho skúsiť stiahnuť a niečo nahrať. Takže, čaute.